rozdiel medzi sebaobranou a bojovým športom. Aj keď sa v sebaobrane učíte používať rôzne chvaty, kopy a údery, ktoré sú identické s rôznymi bojovými umeniami, medzi sebaobranou a bojovým športom existujú zásadné rozdiely, o ktorých sa dnes porozprávame. Vždy ste v nevýhode. V bojových športoch bojujete vždy proti jednému súperovi, ktorý je približne rovnako vysoký, rovnako ťažký a má rovnaké pohlavie ako vy. Vaše šance na výhru sú teda vyrovnané. Nič také v sebaobrane neexistuje. V akejkoľvek sebaobranej situácii vždy budete v nevýhode. Útočník alebo útočníci vás napadnú práve preto, lebo sú silnejší, ozbrojení a majú nad vami jasnú fyzickú prevahu. Napríklad 100-kilový chlap napadne 50-kilové dievča, 25-ročný muž napadne 80-ročnú babku, alebo traja štyria príslušníci z nevýhodneného etnika napadnú osamelého Ukrajinca, ktorý si dovolí vysloviť nesúhlas s ich hlučným správaním v MHD. Ľudia, ktorí páchajú kriminálnu činnosť, nechcú byť odhalení, preto si zámerne vyberajú slabších ľudí alebo bojujú v početnej presile. Akýkoľvek odpor by totiž mohol pre nich znamenať komplikácie a riziko zatknutia. Zapamätajte si, v sebaobranej situácii ste vždy v nevýhode. Útočník alebo útočníci si vás vybrali, pretože sa domnievajú, že majú nad vami jasnú fyzickú prevahu a nebudete klásť odpor. O útoku na vás nerozhodujete vy. Zápasy v bojových športoch sú vopred dohodnuté. Obaja zápasníci vedia, kedy k zápasu dôjde a obaja majú čas sa naň fyzicky aj psychicky pripraviť. O tom, kedy sa budete musieť brániť útoku útočníka alebo útočníkov na ulici, však nerozhodujete vy. Miesto a čas súboja si vyberá útočník a vy o tom vopred neviete. Nemáte čas sa na zápas pripraviť, kdežto útočník alebo útočníci nastupujú pripravení a pravdepodobne ozbrojení. Tréningy sebaobrany, na rozdiel od bojových športov, preto bývajú z veľkej časti zamerané na zautomatizované reakcie vášho tela a znižovanie rizika zamrznutia v neočakávanej situácii. Zapamätajte si, o čase, mieste a spôsobe útoku rozhoduje útočník. Súboj na ulici nemá pravidlá a nie je fér. Zápasy v bojových športoch majú prísne pravidlá. Existujú údery, chvaty a kopy, ktoré používať nesmiete. Dohľada na to rozhodca, ktorý zápas preruší vždy, keď váš protivník použije nedovolený spôsob boja. Ľudia môžu mať o sebaobrane zidealizovanú predstavu. Myslia si, že bitka na ulici bude férová, rovnako ako zápas v oktagone. Omyl. Bitka na ulici nemá žiadne pravidlá. Útočník môže na vás kedykoľvek počas zápasu vytiahnuť nôž, alebo budete musieť bojovať proti viacerým útočníkom naraz. Nie je tam žiadny rozhodca, ktorý by dohľadal na férovosť súboja. K odrazeniu útoku musíte použiť rovnakú alebo ešte väčšiu silu ako útočník, v opačnom prípade nebudete úspešní. Pravdepodobne ste fyzicky slabší než človek, ktorý na vás zaútočil, alebo sú útočníci v početnej prevahe. Táto situácia nie je férová, preto ani vy nemôžete hrať fér. Musíte útočiť na zakázané citlivé miesta na ľudskom tele a musíte použiť všetky dostupné zbrane, ktoré na ulici nájdete a poskytnú vám výhodu oproti útočníkovi. Ideálne pre vašu sebaobranu je, ak máte vždy pri sebe nejaký menší úderový predmet, napríklad taktické pero, kubotan, kogu alebo javaru, ktorý sa dobre drží v ruke a viete ho okamžite použiť. Vaše údery budú vďaka nemu silnejšie, spôsobia viac škody a ochránia vaše ruky pred poškodením. Zapamätajte si, bitka na ulici nemá žiadne pravidlá. Útočník môže na vás kedykoľvek počas zápasu vytiahnuť nôž, alebo budete musieť bojovať proti viacerým útočníkom naraz. Vždy nemusíte bojovať. Vo väčšine bojových športov, snáď iba okrem karate, kata a tai chi, sa učíte bojovať proti skutočnému súperovi. Sebaobrana však nemusí vždy znamenať, že sa s niekým pobijete. Sebaobranu rozdeľujeme na aktívnu, teda použitie chvatov, úderov a kopov na svoju obranu, a pasívnu. Pasívna sebaobrana je preventívny súbor aktivít, ktoré pomáhajú predísť fyzickému útoku, napríklad vyhýbanie sa potenciálne ohrozujúcim situáciám.
Ak vidíte na ulici agresívneho človeka, urobíte pre svoju sebaobranu viac, ak sa mu z diaľky vyhnete, než keby ste sa na neho vrhli a pokúšali sa ho fyzicky premôcť. Ak ste žena, vaša pasívna sebaobrana môže vyzerať aj tak, že pôjdete na diskotéku v sprievode kamarátok a budete si dávať pozor na to, čo pijete. Aj keď sa dostanete do konfrontácie s útočníkom, ešte stále to nemusí znamenať, že bude nasledovať súboj. Pravdepodobne prebehne medzi vami nejaká komunikácia. Existujú rôzne spôsoby komunikácie s útočníkom tak, aby ste sa vyhli priamému boju a upokojili situáciu. Samozrejme, niekedy nemáte čas a priestor na to, aby ste mohli konflikt vyriešiť pomocou pasívnej sebaobrany a musíte sa aktívne brániť. Nezabudnite, že aktívna sebaobrana pre civilov končí v momente odvrátenia útoku. Ak počas vašej obrany spôsobíte útočníkovi vážne zranenia, ste povinní poskytnúť mu prvú pomoc, inak vám hrozí, že porušíte zákon. Zapamätajte si, sebaobrana nemusí vždy znamenať, že sa s niekým pobijete. Preventívnym správaním sa alebo vhodnou komunikáciou môžete konflikt deeskalovať bez fyzického súboja. Ak ste toto video dopozerali až sem, asi vás sebaobrana skutočne baví. Chcela by som vás teda pozvať na náš FAKOV Discord, kde sa môžeme porozprávať o tom, čo vás zaujíma. Môžete mi tam posielať podnety na nové videá, alebo sa môžeme jednoducho len tak porozprávať v hlasovej miestnosti. Nezabudnite sa pozrieť do popisku pod videom, nájdete tam ďalšie zdroje informácií. Pomôžte tomuto kanálu vyraz aj tým, že mi dáte like, odber alebo komentár. Ďakujem.